Obec Trhovište leží uprostred východoslovenskej nížiny v nadmorskej výške okolo 130 metrov. Archeologické nálezy z tejto oblasti pochádzajú z viacerých historických období, najstaršie z praveku. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1220. Obec bola vo feudálnych časoch prevažne vo vlastníctve rodiny Drugetovcov. Názov obce súvisí s faktom, že sa nachádzala na križovatke významných ciest, kde sa konali trhy. Z hľadiska náboženstva sa ľudia hlásia k rímskokatolíckej, gréckokatolíckej a reformovanej cirkvi. Rímskokatolíckym veriacim slúži kostol svätého Jána Krstiteľa. Ide o pôvodne neskoro barokovú stavbu pochádzajúcu z roku 1759. Klasicisticky bol kostol upravený na začiatku 19. storočia. Grécko-katolíckym veriacim slúži chrám z roku 1818. Chrámu je venovaná veľká starostlivosť a v ostatnom období prešiel viacerými úpravami. V interiéri zaujmú nástenné maľby. Kostol reformovanej cirkvi stojí v obci od roku 1700. Dôstojnej rozlúčke so zosnulými slúži dom smútku, nachádzajúci sa v blízkosti cintorína. Administratívne je obec začlenená do Michalovského okresu. V súčasnosti má Trhovište 1900 obyvateľov, ktorým poskytuje kompletnú infraštruktúru. Obec je plynofikovaná a elektrofikovaná. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná maximálna pozornosť. Významným prvkom v rozvoji infraštruktúry sa stala komplexná rekonštrukcia verejných plôch. Pribudli nové povrchy ciest, chodníky pre peších, ale aj nové parkovacie miesta. Administratívnym centrom obce je budova obecného úradu. V jej interiéri sa nachádza aj obecná knižnica. Infraštruktúru obce doplňa zdravotné stredisko, predajne potravín, pohostinstvo, ale aj miestni podnikatelia, ktorí poskytujú viaceré služby. Školstvo je v obci zastúpené materskou a základnou školou. Okrem vyučovacieho procesu obe školské zariadenia pripravujú pre svojich žiakov rôzne kultúrne, ale aj športové akcie. Na športové aktivity v obci slúži futbalové ihrisko, ktoré je zároveň domácim stánkom obecného futbalového klubu.
V jeho blízkosti bolo vybudované nové multifunkčné ihrisko. Počas celého roka sa v obci organizujú viaceré kultúrno-spoločenské podujatia. V letných mesiacoch sú v obci organizované folklórne slávnosti. V rámci kultúrneho programu sa prezentujú deti zo základnej a materskej školy v Trhovišti, ale aj folklórne skupiny z obce a širokého okolia. Pre najmenších obyvateľov obec v spolupráci so základnou a materskou školou pripravuje jesennú šarkaniádu, na ktorej súťažia deti so svojimi rodičmi. Pripravená je aj možnosť občerstvenia. Podujatie sprevádza priateľská atmosféra a skvelá nálada. Svojou polohou a kompletnou občianskou vybavenosťou je obec dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Trhovište spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.